Volám sa Michaela Vejgo-Svitoková. V energetike pracujem 23 rokov a v strane Karma zastupujem časť energetika a životné prostredie. Ak chce štát fungovať na úrovni, musí mať zabezpečené zdroje energie. Energia je potrebná pre život človeka, pre poľnohospodárstvo, pre priemysel a celkovo pre prosperitu a vývoj ľudstva a štátu. V súčasnej dobe sa zvyšuje tlak na znižovanie environmentálneho zaťaženia. Čo to pre nás znamená? Udržať už fungujúce výrobné zdroje energie, ako sú jadrové elektrárne, vodné elektrárne a zvyšovať aktivitu v oblasti obnoviteľných zdrojov. Slovensko ako krajina môže byť sebestačná. Máme na to predpoklady. Strana Karma bude naďalej podporovať výrobu elektrickej energie cez jadro, bude podporovať výrobu elektrickej energie cez vodné elektrárne a samozrejme, čo sa týka obnoviteľných zdrojov, máme riešenia a technológie pre využívanie vodných tokov, ktorými je Slovenská republika popredkávaná. Využívanie solárnej energie ako ďalšieho zdroja pre výrobu elektrickej energie je rovnako prioritou pre našu stranu a budeme podporovať dostupnosť pre jednotlivcov, pre podniky, aby si dokázali túto technológiu zabezpečiť pre svoje vlastné používanie. Treba zabezpečiť to, aby sme získali naspäť strategické podniky. Nie ako celok, môže to byť niekoľko percent, ale treba začať. Treba začať riešiť ceny elektrických energií pre domácnosti, pre podnikateľov, ktoré sú teraz ruinujúce. Elektrická energia vyrobená na Slovensku patrí Slovákom. Budeme sa snažiť zabezpečiť to, aby energia, ktorá je vyrobená teraz a bude vyrobená v budúcnosti, zostala v prvom rade na Slovensku. Riešila potreby Slovákov, riešila potreby slovenských podnikov, priemyslu, poľnohospodárstva a až následne nadvýroba bola ponúknutá na burzu. Toto je našim cieľom a za týmto si budeme stáť.